Do 5. čakáme na návrat tých spoluvlastníkov alebo tých vlastníkov pozemkov a potom sa ideme pozrieť na tie naše budúce pozemky, na tú oddychovú zónu, na miesta, kde budeme musieť vykonať mnohé stavebné úpravy. Len tam sme stali zozadu a mali prečítať, tak ešte nejaké požiadavky. Ale môžete to aj predniesť vy. Nie. A vy? Nie, to akože môžete... Hej? Dobre, to môžete aj ja. Jednotý Marian. Dúfam, že s tým súhlasia aj ostatní, čo je tam napísané. Z prokuratúry v podstate všade dávajú tým ľuďom za pravdu, len štát nechce v tom nič robiť. Nevadí. My si tie pozemky zoberieme, my si to vieme veľmi rýchlo za týždeň vysporiadať tak, že tam bude krásna príroda a potom sa to zase nejakým spôsobom vyrieši. Viete, keď štát nevie ľuďom pomôcť, pomôžeme i my, inú možnosť tak. Je to veľmi smutné, lebo my volíme našich poslancov. No, žiaľ, vaši poslanci. Naše zastupiteľstvo v dedine a kde sú teraz? No. Pýtam sa ja, že kde je naše zastupiteľstvo? Ďakujem krásne. Skutočne mám pozemok, hneď by bolo a ešte nie. Ďakujem krásne. Ďakujem. Hogy a vár leégett, és a két feltételezhető elkövető az roma származású? Igen, úgy van könyvben, vagyis hát úgy jelentítik, hogy de nem csak avval kapcsolatosan nekünk most, hanem itt annyira fontos, hogy egyszerűen szükséges, hogy ez valami módon Nem a izé, vagy 50 ezer.